niečo hovoriť? Môžeš. No takže zišli sme sa tu preto, aby sme našim rodičom ukázali, že sa s Martinkou máme naozaj radi a že chceme sa naozaj v budúcnosti zobrať a preto sme sa rozhodli, že sa dnes, tento deň zasnúbime spolu pred vami. Čo sa už udialo a Martinka má prstienok. Áno, dokumentácia. A ja mám receptku. Dokumentácia. Martin. Veľmi ťa ľúbim, Macko. A ja teda ľúbim. Teším nás. Musíme teba, s ňou si to vypla? Prajme vám v živote všetko najlepšie, veľa zdravá, šťastia. Aby vám to celý život vyšlo a klapalo. Na Martinku Žiara. Mama plače za vás. A ja čo som mala robiť? Ja na nemecké, moja dcera, bo dobrý. To za Božím chrbátom, jednu dceru mám. A či čo? No. Tak keď sa budete vadiť, aby ste si to pustili.